Vítajte na tomto kanáli. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta kryptomien. Čo sú to kryptomeny, ako fungujú a prečo sú také populárne? Poďme si to vysvetliť. Kryptomeny sú digitálne alebo virtuálne meny, ktoré využívajú kryptografiu na zabezpečenie transakcií. Na rozdiel od tradičných mien, ktoré vydávajú centrálne banky, kryptomeny fungujú na decentralizovanej technológii zvanej blockchain. Blockchain je decentralizovaná databáza, ktorá uchováva všetky transakcie v sieti. Každý blok obsahuje informácie o transakciách a je prepojený s predchádzajúcim blokom, čím vytvára reťaz. Tento systém zaručuje transparentnosť a bezpečnosť. Medzi najznámejšie kryptomeny patrí Bitcoin, ktorý bol prvou kryptomenou uvedenou na trh v roku 2009. Ďalšou významnou kryptomenou je Ethereum, ktoré prinieslo revolúciu v oblasti inteligentných kontraktov. Existujú však tisíce rôznych kryptomien, každá so svojím jedinečným účelom. Kryptomeny majú množstvo výhod, ako sú rýchle a lacné transakcie, decentralizácia a anonymita. Na druhej strane ich nevýhody zahŕňajú vysokú volatilitu, riziko straty investícií a otázky regulácie. Ak chcete investovať do kryptomien, je dôležité si najprv dôkladne preskúmať trh a vybrať si správnu platformu na obchodovanie. Pamätajte, že investovanie do kryptomien je spojené s vysokým rizikom, takže investujte len to, čo si môžete dovoliť stratiť. Budúcnosť kryptomien vyzerá sľubne. Stále viac firiem a inštitúcií prijíma kryptomeny ako formu platby. Technológie ako DeFi a NFT otvára nové možnosti využitia kryptomien. Kryptomeny sú revolučnou technológiou, ktorá mení spôsob, akým vnímame peniaze a financie. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a sledujte nás pre ďalšie zaujímavé témy.